stupeň musíme zaradiť samozrejme aj spolu s vami, takže Bambú bar, Banská Bystrica, my sa teraz všetci postavíme. Áno, no ale tak akože kľudne smelo, vedúci zázdu samozrejme prvý. Danka, vyškurovať budete potom, teraz vás potrebujeme postavených hore, to znamená takto, na nohy. Áno, učitelia vedia, čo sa patrí, tí sa postavili hneď ako prvý, tak sa mi to ľúbi. Dámy a páni, potrebujeme vaše hrdlá a jedno také spoločné hej. Tí, čo tu už boli, vedia, čo chceme, tí, čo tu neboli, to pochopia veľmi jednoducho. My keď ukážeme s mojím bratom asi takto, že takto, tak vy urobíte, že hej, malá skúška, 3-4. Hej! Maťo, vidno, že si tu už bol. A tí, čo tu neboli, počkaj, sa počkaj, musia osmeliť. Všetci, ktorí ste tu, sa teraz pozrite ešte raz sem. Vidíte to? A poprosíme teda akože od srdca, áno? Takže toto bol veľmi dobrý vzor. Netrafil. Veľmi dobrý vzor a my to chceme teraz počuť od vás všetkých. Takže 3, 4... Ale nebolo zle, ale koordinovanie, takže musí to ísť naraz, potom to bude silnejšie. Takže ešte raz, dámy a páni, 3, 4... Fantastické, tak sme pripravili. Videl som pohyb ústy. Nie som si celkom istý, uvidíme počas skladby. Skúsme do rytmu, aby sme mali aj nejaký hudobný podklad, aby sme to mohli cítiť od vás a hlavne, aby sme to mohli od vás počuť. Samozrejme, môžete sa začať kývkať, to vôbec nevadí, lebo ako som spomínal, že Maduár má aj pomalé skladby, ale má aj také tanečnejšie. My dáme jednu tanečnejšiu teraz takú na úvod, ktorú nie moc poznáte, ale chceme počuť vaše hej, takže pripravíme a ideme a... Slabé. To musíme pridať. A... Hej! Musí to byť počuť. Hej! Ako? Hej! Hej! Ale pridaj Bambú bar. Ako? Hej! Je tu viac žien. Je tu viac žien. Hej! Gabi! Počuť všetci, ale kam ideš na to? Hej! Všetky hrdlá, všetky hrdlá, všetky! Hej! Ale až tam signál! Hej! A všetci spolu? Hej! A si rýchlime. Hej! Hej! Poďme, poďme! Hej! You are the river flowing far away. You are the wind blowing in the air, you are the highway. No ale počkaj, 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 kde si sa dáme? To nie je takto. Lívia, pekne poďme hore na nožičky, aj túto ľavá strana. To nebude to práve orekové, keď my tu budeme vysedávať, takže musíme tak pekne udržať atmosféru, ideme ďalej. You are the river, blowing far away, you are the wind. Všetci spolu, a? Ako? Hey! Slabé. Hey! Je nás tu viac. Hey! Všetky hrdlá chcem počuť. Hey! Aj tí, čo pijú. Hey! S pohárom to pôjde ťažko. Hey! Ideme na to, a? Hey! Ešte posledná, hej! You're not a sea.